сделать? Надо степать то. Не знаю. Что бы эти мусы покупать? Надо степать 140. Но иди. Человек си муси запапать. Хам-хам-хам-хам. Там. Человек си муси запискать. Я волну. Что там еще было? Máš, Lukáš?
attaccato. Cosa potrei fare? Mare. Italianski? Mare. Copzato. Ako sa povie po anglicky kôň? Horse. Rybka? Fish. Obláčik? Cloud. Uh-huh. Hviezda? Star. Uh-huh. A pes? Dog. Wow, dobre, si uvádla. Aha, tam je kačička. Peja sem, poď. Tam je kačka. Uh-huh. Čo teraz piješ? Len. Pivo? Áno. Nevidím ťa ani. Ty piješ pivo? To nie. Jem džús. To vyzerá ako pivo. No, ale... No, môžeš niečo natočiť. Ja s tým nevykaj veľa. Ahoj. Čau. Čo robíš? Grgám. Ešte... Nemykaj s tým, lebo ti... Čo by si tam ešte robil? Prtkal. Oce, oči, uši, ústa, nos. Ešte rýchlejšie? Áno, áno, áno. No tam. Oce, kolena, palce, kolena, palce, hlava, ramena, kolena, palce, oči, uši, ústa, nos. Ešte rýchlejšie? Áno! Práve sme zistili, že v stane je príjemných 635 stupňov. Ja zdechnem. Zdechneme tu podľa mňa skôr ako tie muchy 6, čo sú tu 7, 8, 9, 10. Krucinál, fagor, 109. Je tu to ako horské slnko, no? A že vraj horské slnko je zdravé. A my sme sa tu... Kone obrát, tak ti poviem. A ešte Peja, ty termofor, prestane vyjať. No nie, to je to vôbec ako... Bude to bojové, ti rovno poviem. Peja sa rozhoduje, že kde bude spať po teritóriu, dobre? Prosím ťa, už vypni! Už si pozrieť! Táto osoba tu bude
robiť. Ako si to povie? Šmíhať. Klimatizáciu. Robiť. Volám sa Marina, som pri mori na pláži. A teraz akurát som pri vchode do stanu a už ďalej neviem. Čau. Pretože... No? Čo budeme dneska robiť? Pôjdeme na pláž. Mm-hmm. A predtým ešte? A potom pôjdeme na pletníka. Nechceli sme ísť na tú zrúcaninu? Aha, áno, jasné. Dobre, super. Tak čau. Čau. Poď tu vidno prej hradu, poď sa pozrieť. To čo je? Tietká porcia? Poď tu, aby si videla viacej. Neboj sa. Tam máme stan, kde si, že? Čo sa ti najviac páči? Zvládneme to. Že? Poď, dobre.
Čau. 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 Beja. Tá rada vozí asi. Čo je tam napísané? Pánovi Ježišovi zvliekajú šaty. Nevieš prečo? Nie. Možno, že mu je teplo? Alebo sa ide kúpať? Alebo... No chod sa pozrieť tam. Čo tam robia asi? Kde sme boli teraz? V múzeu? Áno. Čo sme tam robili? Kúpili si magnetku. Dobre. Koho nohy? Tvoje. One, two, three. Včelička je? I. Four, five, six. Prasiatka sú pix. Seven, eight, nine. Môj sa pobie. A ja som už videla pes. Vážne? Áno. Ja som už aj počul. Čo počujeme? Blesk. Nie, blesk nepočuješ, blesk vidíš. Čo počuješ? Hrom. A strašidlo sa nebojí? Ne. Na zabe. Prasiatko sa predstavilo. Ako také grkadlo. Tam vzadu, za hradom, vidno, že prší. Pozri. Áno. Tam. Ale ja nevidím. Vidíš také biele? To je dážď. Ideš. Výborné.
keď sa narýchlo balíš? No, to je bordel. Peja, kde si? Peja? Peja?